Takže dobré do obedia, vážené dámy, vážení páni. Ja budem hovoriť tiež o psoriáze. Ten opis klinických prejavov psoriázy bol vlastne teda už v starogréckej literatúre. O to je to zaujímavé, že to nie je nič nové. A čo je zaujímavé, ako samostatné ochorenie bola teda definovaná až v prvej polovici 19. storočia. Bol to nielen teda anglický dermatológ Robert Villain, ale aj naši moravskí susedia. Bol to prezidentský rodák Ferdinand Richter von Hebra, ktorý popísal psoriázu ako zvláštnu nosologickú jednotku. Čo sa týka v súčasnosti, hovorila o tom už pani profesorka, že ochoreniu sa venuje veľmi veľká pozornosť a najmä teda tým poznatkom, ako vzniká a čo vlastne teda tú psoriázu vyvoláva alebo čo ju zhoršuje. S tým samozrejme súvisí, už to bolo zmienené, liečba, teda miestna alebo aj celková. Čo sa týka takých zaujímavostí, tak pani profesorka hovorila, že tie čísla sa pohybujú okolo 2%, ale vyššie hodnoty dosahujú v severských štátoch. V tých stredomorských oblastiach je naopak výskyt psoriázy zriedkavejší. Ovšem, okrem toho geografického vplyvu majú vplyv na výskyt psoriázy aj faktory etnické. Teda v oblastiach, kde je zmiešané obyvateľstvo, sa výskyt psoriázy liší práve u príslušníkov rôznych ras. Čo je zaujímavé, tak napríklad USA postihuje černochov 3 až 4 krát zriedkavejšie ako ostatnú populáciu. Samozrejme sa predpokladá, že tieto rozdiely sú podmienené geneticky. Vyskytuje sa rovnako u obidvoch pohlaví, ale najčastejšie medzi teda tým 15. a 25. rokom. A samozrejme, bolo spomenuté, je to rodinný výskyt, teda pozitívna rodinná anamnéza. Pokiaľ sa vyskytne psoriáza v detstve a v mladosti, je teda z toho hľadiska tej prognózy o mnoho nepriaznivejšia. Pokiaľ sa vyskytuje u starších osob, tá choroba síka na koži prebieha miernejšie, ale sprevádzajú veľmi nepríjemné zmeny na kĺbok, ale aj na nechtok. Čo sa týka dedičnosti, bolo to tiež zmienené a v podstate ten gen, alebo tie lokalizácie v tom genome sa označuje ako PSORS, ano? Čo je vlastne teda taký veľmi zvláštny názor, ale pre dermatológov, ale to pre odborníkov je celkom jasný. Čo sa týka toho pozitívneho rodinného výskytu, je možné dokázať, že až 70% pacientov vlastne sa tá psoriáza vyskytuje, pokiaľ sú obidvaja rodičia postihnutí. Pokiaľ sú to jednovaječné dvojčatá, je pravdepodobnosť výskytu až 80% a u dvojvaječných je výrazne nižšia, pohybuje sa až len okolo 20%. Teda, keby sme si to mali premietnúť na drobné, ak má psoriázu jeden z rodičov, pravdepodobnosť vývoja choroby je u dieťaťa 15%, pokiaľ sú postihnutí obaja rodičia, riziko vzrastá až na vyše 50%. Sú to otázky, ktoré nám veľmi často dávajú naši pacienti. Koža psoriatika, ako spomínala pani profesorka, je veľmi citlivá na vonkajšie dráždenie. A to nielen pri práci, ale samozrejme pri športovaní, v škole, pri udržovaní osobnej hygieny a pri používaní určitých typov materiálov na oblečenie. To je tiež veľmi dôležité. Čo sa týka citlivosti kože a diety, tak názory na striktné dodržovanie diety psoriázy sa v lekárskych kruhoch veľmi rôznia. Niekto je striktným zastancom diety u psoriázy, niekto zase hovorí o tom, že to nefunguje vôbec. Je to proste na vážkach a je to problém, ktorý sa stále diskutuje. Čo sa týka letného obdobia, tak všetci vieme, že to je síce najkrajšie obdobie roka a mnohí psoriatici sa na neho veľmi tešia. Ale aj počas tohoto leta je potrebné dodržiavať určité hygienické pravidlá a hygienický režim a nie každý psoriatik, ktorý ešte teraz pred pár rokmi na leto reagoval veľmi pozitívne, sa tak správa aj v tomto roku. Niekedy určiť, či ide o psoriázu alebo nie, je oriešok aj pre skúseného dermatológa, pretože existuje fakt veľké množstvo variantov a obrazov psoriázy. Buď sú to jednotlivé bodky, alebo sú to obrovské veľké mapy, ale čo je také typické, sú červené, mierne vystupujúce rožiská, ktoré sa im odhodne veľké papuly, ktoré sú na povrchu kryté dobre držiacimi taký striebornými šupinami. A práve to je taký ten nepríjemný stav, kedy tí pacienti, ktorí sú takto postihnutí, majú práve ten problém, že tie šupiny odpadávajú ako sneh, ako drobný suchý sneh. A teda keď majú psoriázu vo vlasoch, tak majú na pleciach alebo podobne obrovské množstvo týchto šupín.
Tuto teda vidíte, ako to vyzerá na ruke, ale aj ako môže vyzerať psoriáza na dome. Čo sa týka tej vlasatej časti hlavy, tam sa to volá psoriázis capillicii. To je to, čo som spomenula, že to je nežiaduca ozdoba na šato. Psoriáza nechtov je hodne zaujímavá. Stáva sa, že treba z niektorých pacienti majú len postihnutie nechtov. A treba z keď vám príjmele vyšetrenia a výpovedi, vy máte psoriázu, tak sa strašne čuduje, povie, že ja mám len jednu bolku na nechte. Ale ono je to tak, psoriáza môže postihovať len treba z jednotlivé nechty, ale to sú tí veľkí šťastlivci, ktorí nemajú postihnuté iné plochy. Tie nechty ale môžu byť nielen zmenené tými bodkami, môžu byť zhrudnuté, môže tam byť proste rozrušené tie nechty, ale môžu mať aj rôzne zafarbenie. Čo sa týka napadnutia klbov, psoriázis artropatika, tak to je veľmi vážna forma psoriázy. A postihuje od malých klbov na rukách alebo na nohách aj iné lokality. Ale čo je zaujímavé, postihnutie je na rozdiel od reumatizmu nesúmerné. To znamená, že je pre vás postihnutý len jeden klb na pravej alebo na ľavej strane, ale nikdy nie vždycky úplne súčasne obidvaja. Toto vidíte, ako to vyzerá pre vás vo vlasoch, nechty a ten spodný obrázok, tak to je opravdu, ako to vyzerá, ako môže psoriáza deformovať klby. Veľmi vážna forma psoriázy je postihnutie prakticky celej kože tela, aj pani profesorka tam mala tie obrázky a volá sa psoriatická erytrodermia. Zaujímavé je, že psoriáza môže postihovať aj sliznice. Áno, je to veľmi zaujímavé pre vás, ale je to tak. A môže postihovať aj genitálie. Potom sa tento typ psoriázy volá psoriázis inverza. Hodne nepríjemný je prejav psoriázis pustulosa, kedy postihuje vlastne psoriáza hlavne dlanie alebo stupaje, sú to také hlboké, ako zahnisané, nepríjemné vyrážky, ale pre pacienta veľmi ťažko zvládateľné a veľmi nepríjemné pre život. Ten Kendallov fenomén, ten bol tiež spomenutý, a je to taká zvláštnosť, že po drobnom poranení alebo trvalejšom tlaku alebo aj v jazve sa prakticky cez noc objavia v pošti psoriázy. A psoriázy skutáka, nebo taká tá kvapková, tak tá vzniká pre vás veľmi náhle po prekladení, alebo po nejakom inom infekte, chlípke alebo podobne. Jaké môžu byť vyvolávacie príčiny, to sa doposiaľ nepodarilo objaviť, ale boli spomenuté tie fokálne infekcie a pacienti sa často veľmi čudujú, že prečo ma posielate na krčne, alebo prečo ma posielate na zubre, alebo na gynekológiu. Je to tak. Niekedy práve neobjavené infekcie, pokazený zub alebo gynekologické problémy môžu zapríčiniť, že choroba, ktorá bola doposiaľ celkom skrytá, sa zrazu v plnej síle prejaví. Samozrejme, žijeme v stresovom období. Takže veľa pacientov reaguje proste na stres, ale veľa pacientov reaguje aj takzvané sezónne, že sa im zhoršuje ochorenie teda na jar alebo v zime. A niektorí pacienti sú úplne ako rosničky. Oni reagujú, oni vám 24 hodín dokážu dopredu povedať, áno, zmení sa počasie, nebude dobre, sú tzv. Meteosenzitívni. Psoriáza môže mať buď celoživotný prejav, to sa hovorí, že psoriáza je celoživotná milenka, alebo sa môže vyskytnúť jednorazovo a pacient už potom žiadne problémy nemá. V tej liečbe je treba fakt prístupovať veľmi zodpovedne a treba sa proste zamerať na to, ako sa každý vlastný pacient alebo ten jeho prejav psoriázy správa. V podstate liečebný postup sa potom odvíja od toho, čo vlastne na tej koži vidíme, aké je tam klinické štádium. Ale treba si uvedomiť, že liečba psoriázy absolútne nie je jednoduchá a predovšetkým už vonkoncom nie je lacná záležitosť. Každý pacient má obrovskú spotrebu mastí, krémov, roztopov, zvlhčujúcich alebo zviačujúcich mliek, rôznych kúpeľových prísad a samozrejme má aj s tým zvýšenú spotrebu z postielnej a spodnej bielizne. A čo je dôležité, koža pacienta, ktorý má psoriázu, si vyžaduje pravidelné a predovšetkým denné ošetrenie, nedá sa mu to ošetriť. Bolo spomenuté, že tá liečba je miestna a celková a samozrejme je tam aj doplňková liečba, ako treba skúpeľné pobyty, autogény tréning, už keď spomenuté dietné schémy, primorská liečba alebo rôzne alternatívne metódy. Tomesa to je také zvláštne zariadenie, ktoré elegantne kombinuje ožiarenie celého tela UV lampami spolu s kúpeľou vo vode, ktorá má výsadu prostej soli a tá svetloterapia, už som spomenula pani profesorka Hercogová. Čo sa týka liekov, ktoré sú používané na vonkajšie ošetrenie, sú to teda masky, krémy, roztoky a systémové lieky sa užívajú zvnútra.
V mnohých prípadoch je samozrejme žiadaná, ale aj možná kombinácia tých rôznych liečebných postupov alebo rôznych prípravkov. Čo sa týka celiatikov, sú to neskutočne zvedaví ľudia. A je zaujímavé, že koľko celiatikov hľadko informácia, ako zlepšiť svoju chorobu, priviedol vlastne k internetu. A treba povedať, že za posledných 20 rokov výskum liečby psoriázy neuveriteľne pokročil. Čo sa týka tej klasické liečby, bola spomenutá, veľmi účinné sú vonkajšie prostriedky, ktoré obsahujú hormóny, tzv. Kortikoidné externá. A medzi také najhorúcejšie novinky patrí práve preparáty doktora Michaela Se.